Dobrý deň, dámy a páni, vítajte vo videu, v ktorom sa dozviete, ako sa registruje do projektu WeShare Success a spravíme vám aj taký menší prehľad, čo kde tu nájdete. Takže poďme k tomu, čo znamená vlastne pre vás tá registrácia. Registrujete sa zdarma, celý projekt je zdarma a navždy zdarma bude. Vašou registráciou získate ako uvítací bonus 10 akcií skutočných reálnych spoločností. Keďže je to celé sieťový marketing, MLM, tak môžete ešte ďalej odporúčať tento projekt a tým pádom získavate za každého človeka ďalších 5 akcií tých skutočných reálnych spoločností. Máte na to nejakú dobu, čo je vlastne toľko dní, koľko vidíte pod pre-launch. Do tejto doby vy môžete si vytvárať svoju štruktúru až do 5. línie. Po tej dobe sa to celé ukončí a po ďalších 10 dňoch sa to celé spustí a jednoducho budete môcť získavať vaše pravidelné mesačné príjmy, čiže ako vidíte Receive, Profit, Share. Čiže budete získavať stále nejaký pasívny príjem každý mesiac. Potom bude možnosť aj obchodovať s tými akciami navzájom medzi ľuďmi. Nebude to nič zložité, nič sa nemusíte báť. Hlavne ide o to, že aby ste si vytvorili nejakú štruktúru, zaregistrovali pár šikovných ľudí a do tej 5. línie sa vám to naozaj veľmi pekne nazbiera, ten počet tých ľudí, a vy tak získate pasívny príjem. Ja tejto spoločnosti dôverujem, keďže som jej zakladateľský člen a pravidelne ma vypláca každý mesiac zo svojho zisku. Takže poďme na tú registráciu. V okienku, kde máte free registration, to by ste mali vidieť mňa ako vášho sponzora, moja fotka. Čiže pod okienkom free registration vy máte v dispozícii vlastne vyplniť môžete vaše meno, čiže vaše meno, potom priezvisko, e-mail, heslo, country, vyberete krajinu, čiže keď ste zo Slovenska, vyberete Slovakia, keď ste z Česka, tak Česká republika, Czech Republic a odkliknete Sign Up. Tým pádom ste zaregistrovaní, pravdepodobne vám príde nejaký aktivačný e-mail, pozrite sa do spamu, pozrite sa kdekoľvek vo vašej e-mailovej schránke, či vám na to niečo neprišlo, či tam netreba niečo zaktivovať. Ja vám to momentálne povedať neviem, pretože ja som registrovaný ešte z čas, keď tento projekt nebol na svete. Ďalej v kalkulátore, ešte hneď na prvej stránke si môžete zistiť, koľko vlastne môžete mať tých akcií. Takže predstavte si takú situáciu, že vy zaregistrujete 5 ľudí a každý z tých 5 ľudí zaregistruje ďalších 5 ľudí. Tým pádom môžete získať až 19 525 akcií. Každá akcia je v hodnote $1. Tak si viete predstaviť, aký to môže byť pre vás príjem. Poďme sa ešte pozrieť, ako to vyzerá v back office. Back office to vyzerá asi takto. Vidíte tam vášho sponzora, vidíte tam vašu generáciu, čiže ľudí až do tej 5. línie. Ako vidíte, ja mám 88, 508, 186, 391, 244. Tu je najhlavnejšie to, kde máte váš registračný odkaz, ktorým vy budete pozývať vašich známych, vašich priateľov, rodinu, kohokoľvek. Dáte inzerciu na nejaké internetové stránky inzertné, čiže tento odkaz vy budete používať, kde vidíte Your Reflink a pod tým je Main Page, tam máte váš registračný odkaz. Čiže tento registračný odkaz používate k tomu, aby sa cez vás alebo do vašej štruktúry zaregistroval nejaký váš známy alebo kdokoľvek, kto prejaví záujem.
Neskôr to postupne bude tu nám pribúdať, bude k dispozícii tzv. Splash page, čo je taká nejaká pristávacia stránka s informáciami, tak bude vyzerať zaujímavejšie. Tu neskôr tiež budete môcť používať možno pre zahraničné inzertné portály a tak ďalej, keď to nebudete vedieť vysvetliť po anglicky. K dispozícii samozrejme budú informácie o spoločnosti presné, o riaditeľoch, spoluzakladateľoch, rôzne videá, všetky možné projekty. Tam stále sa na tom ešte pracuje. Taktiež jazyky rôzne budú, nebude to iba v angličtine a tak ďalej a tak ďalej. Takže takto to zatiaľ vyzerá. Určite odporúčam všetkým, aby to niekde nespamovali, aby nerobili nejaké účty, že budete duplikovať vaše vlastné účty, vytvoríte si niekoľko desiatok, 100 mailov a všetko si to zaregistrujete pod seba. Pozor, ak toto spravíte, tak tým pádom môžete očakávať to, že váš účet a všetky ostatné budú zmazané a nebudete mať z tohto podnikania absolútne nič. Dávajte si na to určite pozor. A ako vidíte, ľudia sa pridávajú, už je toľko to členov a každú vlastne, zatiaľ je to tak po nejakých minútkach, ako vidíte, 702, 702, 703, 705, 708 z Indie, z Burkina Faso, z Pakistanu, Chorvátsko a tak ďalej, rôzne krajiny, videl som tam Nemecko, USA, čiže rôzne krajiny sa pripájajú a vy môžete byť medzi prvými, naozaj. Držím vám palce, verím tomu, že ma budete kontaktovať, všetky informácie vidíte na mojej stránke, vidíte tam aj môj e-mail, neváhajte ma kontaktovať, aby ste mali čo najviac informácií. Držím vám palce a prajem veľa šťastia a do budúcna veľa krásnych príjmov. Do počutia, majte sa pekne.